Pod dominantou Krásavice na Dunaji leží už dosť obetí a tak sa 8 futbalových reprezentantov televízie Bratislava rozhodlo jednoznačne. Tentokrát rozhodne nepadneme. Vitajte pod Slavínom, priatelia. Turnaj sme začali výhrou nad FC Líceum, aj keď sme prehrávali už 0-2. Ďalších 5 gólov v sieti protihráčov znamenalo výsledok 5-2. V súboji so Starým Mestom nás zastihla blbá 14-minútovka a dostihol nás skvelý súperov brankár. A skóre 1-3 bolo na svete. Chlapci z manšaftu sú spokojní, organizácia bola perfektná, dokonca sme dosiahli na druhé miesto, čo je nad naše pomery, takže prekročili sme svoj tieň, sme šťastní, spokojní. Počasie vyšlo, nikto sa nezranil, krása. Po tomto zápase sme si povedali, že niečo treba spraviť a tak pomocou karbobrúsky išli dole tetovania, kliešťami sme odstránili náušnice a na kohútov na hlave stačili nožničky. A kým sa pripravíme na ďalšie duely, vás pozývam na skvelý jontový nápoj, pod zub dobre padne lahodná cereálna tyčinka a pre potravu duše tu máme trochu kultúry. Už sme veľakrát robili ten rozhovor spolu, ale vždy si hrával krásnym babám. Ako je to hrať šibnutým ľuďom, čo sa naháňajú za loptou? Dneska hráme krásnym futbalistom, nádherným, tu na povyzlekané tela, modrá ústrisa systém, všetko pičí. Krásne, ako nádherne vyšlo počasie. Hovorím, chalani hrali futbal, my sme tiež hrali. Otázne je, čo je náročnejšie, lebo ako vidíte, tiež som mokrý, ale tak voda je, takže fakt nádherná akcia, nádherný deň, výborný guláš, takže skvelé. Fakt sa mi výborne hralo dneska. Ľubko, a teraz neviem, či minulý rok si mi neslúbil, že už tento konečne budeš hrať. Nemohol som, lebo som sa venoval, trénoval som tu na túto krásnu pani. Tak to ti závidím. Ľubo, futbal a divadlo, čo majú spoločné? Lebo ja som, to potom odpoviem, lebo ešte dopoviem toto, vymenil som 2 lopty za 1. No a divadlo, a čo? Fotbal. Môj zlatý, to je jedno, prážď ako uhoď, ako hovoria naši záhoraskí kamaráti. No, je to hra. A je v tom, teraz budem ale vážne hovoriť, je v tom veľmi spoločné to, že takisto ako sa hrá dobrý futbal, sa hrá aj dobré divadlo. Tak a sme späť na futbale. V ďalšom zápase na turnaji sme narazili na starých známych. Chlapcom venujúcim sa náhradným dielom na autá sme venovali 6 gólov a keďže náš brankár inkasoval len 2, vôňa medaile sa začala šíriť vzduchom. Mario, no, rozbehli ste to dobre, ale potom ako by vám dochádzali náhradné diely v polovici turnaja? Jasné. Ocenili sme tréning, takže mali sme veľký elán, dobre sme skočili do zápasu, ale potom nás tie sily opustili a postupne sme to len dosť dohrávali. A po ďalšej výhre nad Geriatiksom 4-1 už bola skutočnosťou a pomaly sme začali myslieť na omamné zlato. V ceste však stáli viacnásobní víťazi turnaja, domáci výber, no ani ten po výsledku 7-1 náš víťazný marš nezastavil. Hrali sme veľmi dobré zápasy a mám taký pocit, že tento rok sme sa pochlapili. Veľmi dobre, dali sme veľa gólov a mali sme dobré mužstvo. Pozývam všetkých na ďalší 9. ročník a najviac sa teším na ten 10. ročník. Myslím si, že pozveme viac mužstiev a nech to má ešte väčšiu atmosféru ako dnes. A čo dodať na záver, snáď len dovidenia o rok, priatelia. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.